Takže čaute ľudia pri novom videu. Dneska to bude Roblox Airplane Simulator. Ešte predtým, jak začneme, už som začal, tak keby tu vyskakovali dáke z WhatsAppu správy, tak mi píšu Jožovci, tak to si nevšimajte. Dnes budeme letieť lietadlom a môžeme začať na Tok Bali. Bum, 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 bum. Ja už som to hral, takže tu mám viacej týchto lietadiel. A dáme si toto. Realistik. Dobre. A budeme mať aj freecam. Takže engine zapíname. A zatiaľ môžeme ísť takto pomalšie. Nerob, že sa neotočím. Nerob, Jožo. Čo sa to točí tak pomaly? Dobre, tak zlet úplne hrozný. Ešte som ani nevidel, že už hneď nezletí. Ale ideme na... Teraz kam by sme išli? Asi ideme na Redan, takže ideme sa točiť. Ideme dosť rýchlo. To nejde tak. To išlo. Sa to točí na diele. Dobre, vyrovnáme. Ideme ešte hore, aby sme dosť. Okay. Dobre, už sme dosť hore. Stadia to letíme. Čo si tu? Ja nemám ísť tam? Aha. No tak tam pôjdeme, keď prídem na ten Redan. Tak ešte letíme. Zaujímavá hra. Odporúčam, ak chcete byť nejaký pilot alebo niečo, že vás to baví. Lebo mňa to celkom baví. Teraz ideme dole ešte, hej. Ideme aj takto espresso. Aha, my máme ísť taký Icebergs Greenland. Aha. Z toho si asi zarobíme. Ale zarábame si aj tak. To bola hrozná kamera. Skúsim ešte raz. Zerajte. To vyzerá, keby už som tam bol. Ale už tam budeme. Už budem aj spomalovať. Ešte poď. Dobre. A jaký veľký ostrov. Či má dobré lety. Čo je? Treba pristať. No, už tam budeme, takže už by som trošku dal do studia a už ideme dole. Budeme mať brakes, takže ako brzdy. Ja už dávam pomalšie. Už sme na ostrove. Budú mi všetci toto lieskať. Dobre, a teraz hlavne musíme pristať dobre. Dobre, už dávame na už ideme. Tu som aj vypol motor. Tak to nebolo moc dobre. Nevadí. Čo sa deje? Pristali sme na travu, takže stále je to podľa mňa úspešné. Celkom dobre sme pristali, nie až tak zle. Teraz ešte ideme dáky let.
ideme do toho Greenland Iceberga, alebo čo to. Tam budeme letieť dlho. Si myslím, mohli sme tam ísť skôr. Ale však to je jedno. Neviem, akým lietadlom mám ísť a prečo je tu také ticho, ja neviem, čo hovorí ľudia. Úplne Jožko. Dobre, ideme si vybrať lietadlo. Tak by som išiel aj týmto veľkým. Lebo koľko mám? Môžeme si kúpiť toto. Tak kúpme si toto a poďme týmto. Máme nové lietadlo, hej, nerobte všetci. A musíme mať trošku speedu, aby sme sa otočili. No, hej, to sa otočíme. Pekne. Už pomaly budeme zlietať. Potrebujem ísť na tú dráhu. Pekne som sa otočil. Teraz ideme. Už máme väčší speed, rýchlejšie nám sa to. Už budeme pomaly aj zlietať. Ideme. To som celkom pekne zletel. To nemôžete povedať, že nie. A keď ste tu, tak mohli by ste dať aj odber ľudia, lebo sme staknutí. To čo je za kameru? Kde idem? No dobre, tak by ste to mohli dať odber, lebo 18 odberateľov, ďakujem ľudia. Aj teľaky, aj niektoré pozerania, ja proste oči vypadajú z toho, hej. Som nepovedal. Ja sa musíme otočiť a už tam pôjdeme. Tak, keď ste tu, tak dajte odber, dajte like a poprípade dajte koment, že čo si mám zahrať ďalej. Lebo už neviem, čo mám si zahrať. Potom máme tam ešte DLC, si môžeme zahrať. Neviem, kto nás čaká. Viem, že sme hrali proti Kase. Supermarket. A teraz dlho asi nebudem s takým hosťom. I'm lonely. Počkaj, ne. Rýb, ja som lonely. Ja neviem, čo hovorím. Dobre, nemusíte dávať odber. Ja som priteplený normálne pri tých videách. Ja neviem, čo hovoriť. Normálne... Ježo. Tam je nejak veľa ľudí. To je asi... Ja však to je to Tok Bali, ne? Neviem. Na tú loď niekedy môžeme pristať, ak sa to dá. A máme level 9. Super. Leaderboard. Idem pozrieť. Niekto tu má... Čože? To koľko... To jak má, že 1 000 000 peňazí a 42 level? To musí hrať každú jednu sekundu. Každý jeden deň. 24/7. Tu za nami je ten pekný ostrov, pekné to vyzerá. A ideme tam doletieť. Tu stále to sme išli z toho Tok Bali. Ja ani turbulencie som nedostal, ja nejak úplne nežu. Nechápem. A máme tam také dole questy. A jak mám ísť 300 km za hodinu? Však idem iba 165, to sa nedá.
Ďakujem, nedávam na mňa. A dostali sme teraz dosť peňazí, nerob Jožo. Zase dajaký quest. Tu na jaký veľký ostrov, tu na je toto, čo je? To je... Neviem to prečítať. To je, aha, to je Fin Whale, sa mi zdá. Hej, sa mi zdá, ale tu nám budeme letieť 300 hodín, takže si to necháme asi na budúce, lebo to je už ešte dosť tých mil. To je ešte tak 4 krát toľko, alebo 2 krát. Neviem, moja matematika je zlá. Tak aj moje známky vyzerajú. A s kým sa bavím? Dobre, ideme na loď. Ľudia, rozhodol som sa. Poďme, poď. Ideme pristať na loď. Uvidíte, ten prístať je, jak tam zažiarím. Lebo ja som hviezda a to sa nezdá. 100 rokov žiarím a to sa nezdá, lebo som hviezda. Počúvajte to, jaký som teraz dal. To som si vymyslel. Teraz. Poď. Poď. Brix. Stop. Ja som zastal vo vzduchu. Ľudia, ale pristali sme. Prečo som vo vzduchu, to neviem, ale... No, pristali sme, takže... Na dnes to asi bolo všetko, ľudia. Lúčim sa tu s vami aj s takouto loďou, obrovskou Titanic. Neviem, čo hovorím, som trošku drbko. Tak, čaute ľudia, ahojte, odber mi dajte a videjko zdieľate, jak vždy. Nikto to nezdieľa, ale čaute ľudia, ahojte. Čau.